Divoké kreácie aj eleganciu. To všetko predviedli hviezdy ako Rihanna či Jennifer Lopezová na červenom koberci v rámci odovzdávania cien Grammy. Toto však nebola noc favoritov, hoci na seba pútali najväčšiu pozornosť. Veľkú časť hudobných cien získali pre nás úplne neznámi interpreti. Je niekoľko minút pred 17. hodinou večer miestneho času v Los Angeles a o pár minút začne veľkolepá show tuto z budovy Staples Center, kde sa začnú odovzdávať hudobné ocenenia Grammy Awards. V záplave šiat, doplnkov a líčenia upútali iba tí najelegantnejší či najvyzývavejší. Prehliadnuť sa nedala vianočne vyzdobená Rihanna. Keďže si červenovláska zabudla spodnú bielizeň, fotografi cvakali ako najatí. V elegancii sa zas mohli predbiehať Nicole Kidman, Maya či Jennifer Lopez. Valentínsku chuťovku dalo červenému kobercu zo pár slávnych párov. Bošteky si vymenila anielská Katy Perry s manželom Russellom Brandom. Nasledovali ich novomanželia LeAnn Rimes a Eddie Cibrian. Napokon sa odhodlali aj Heidi Klum so Sealom. Najnetradičnejšie antré zvolila ako ináč Lady Gaga. Červeným kobercom sa prehnala vo vajíčkovej škrupine. Vyliahla sa až na pódiu. Favoritky Rihanna a Katy Perry odišli na prázdno. Lady Gaga premenila iba 3 nominácie. Ďakujem fanúšikom a rodine. Vždy som dúfala, že raz budem môcť byť sama sebou navzdory všetkým neprajníkom. Prekvapením večera sa stala country skupina Lady Antebellum. Pozbierali rovno 5 cien. Z gramofónika sa tešil aj Eminem. Jeho album ocenili ako najlepší z rapových. Sánka mnohým padla i pri pohľade na Jennifer Hudson. Schudnutá mamička s Christinou Aguilerou a ďalšími vzdali poctu Arete Franklin zotavujúcej sa z rakoviny. Marcela Gaciová a Maroš Kočan, televízia Joj.